Už 11. októbra zažiješ pokračovanie automobilovej show Volant TV na cestách. A navyše máme pre teba jedno obrovské automobilové prekvapenie. Totálny unikát, prvýkrát na Slovensku. Všetky informácie a vstupenky nájdeš na webe volant.tv/na cestách. Peťo, Juri, aký máme dnes dobrý deň? Výborný. A prečo ho máme výborný? Pretože máme na test veľmi limitovanú edíciu GR Yarisu, konkrétne Kalle Rovanpera. A vďaka veľmi dobrému kamarátovi máme možnosť porovnať ho s Mitsubishi Evo 8. generácie. O tomto porovnávaní sa na internete hovorilo dlho, že Toyota vyrobila nové Mitsubishi Evo a ja som si povedal, respektíve my sme si povedali, že by sme mohli toto tvrdenie trošku overiť. Tak, to je pravda, takže ďakujeme Mišovi za zapožičanie jeho auta. Neboj sa, všetko dobre dnes dopadne. Dúfame teda aj s jedným, aj s druhým autom. A my naozaj sme tuto na Slovacaringu v Centre bezpečnej jazdy. Za čo veľmi pekne ďakujeme. Pretože to je asi jediné také miesto na Slovensku, kde sa dá v bezpečných kontrolovaných podmienkach ísť na limit týchto aut a naozaj overiť toto tvrdenie, ktoré si ty prečítal na internete. Pretože to, čo sa píše na internete, to všetci vieme, je určite pravda. Áno, a vieš, čo ti môžem povedať na začiatku? Vôbec ma nezaujíma, aký bude výsledok, pretože obidve tieto auta sú už teraz legendy. Lancer si kúpiť nemôžete, jedine jazdený. GR Yaris si kúpiť môžete, Rovanperu už menej, lebo je ich 200 na celom svete a 4 budú na Slovensku. Tie sa potom bude losovať, že kto si ich môže kúpiť. Každopádne neskutočne sa teším a poďme už konečne si tieto auta lepšie predstaviť a jazdiť. Kým GR Yaris Rovanpera je auto v sériovom stave s výkonom 280 koní, tak jeho súper je už podstatne upravené auto, ktoré nemá so sériou nič spoločné. Toto Mitsubishi Lancer Evo 8 má totiž LPG, chcel som povedať LSD, KV Clubsport podvozok, veľké brzdy, no a výkon cez 400 koní. Ale predovšetkým má semisliky, ktoré sú najmä na takejto trati rozdiel ako deň a noc. Cieľom teda nie je zistiť, ktoré auto zvládne trať rýchlejšie, ale ako veľmi sa na seba po jazdnej stránke podobajú. A či teda môžeme hovoriť o tom, že Toyote sa s týmto GR-kom podaril husársky kúsok. Postaviť až takmer oldschoolovú rally mašinu, ale podľa moderného receptu, teda novodobé Evo. To je rally. Ježiš, toto je tak dobré auto, ja ho zbožňujem. To už som myslel, že dneska brzdiť nebudeš. Tak, pekne. Je to menej nedotáčové ako predchádzajúca verzia. Pozor, brzdy, ideme doprava. To je zase rally. Hop, a ideme sem. Akože na brzdách je vynikajúci ten Yaris, toto máme strašne úzke, máme tu totižto tráť od niekoho iného. Do jednotky nepôjdem v rámci rešpektu k tomuto autu a jeho budúcemu majiteľovi, je to taká gentlemanská jazda. Akože na tých brzdách je ten Yaris neskutočný, lebo tam úplne vidí, že on brzdí aj cez diferáky proste. A ten zvuk trojvalca, ten je dobrý, jedovatý trojvalec. Ježišmária. Akože robota, ale kurník šopa, dobrá robota. Niekto to robiť musí zase, hej, na druhú stranu. Musí. Nebudeme robiť viac kôl, toto je vyslovene, že čo sa dá spraviť za jeden pokus s novým GR Yaris Kalle Rovanpera. Nechceme to dať budúcim zákazníkom, čiže som zvedavý, lebo teda super, má oveľa lepšie pneumatiky. Ale je to zase ťažšie auto, staršie, bude väčšia turbodiera. Dozvedeli sme sa, že čas je 1:41:09, čo netušíme, čo to znamená. Asi dobre. Každopádne musím povedať, že na to, že toto máme skoro 35 stupňov a ideme tu vlastne plnú dvojku, chvíľku trojku, že nízke rýchlosti, vysoké zaťaženie, teplota oleja vystúpila iba na 110 stupňov, voda sa drží na krásnych 93, čiže to zlepšenie chladenia, čo vlastne na tomto aute spravili, evidentne fakt funguje.
Paráda, som zvedavý, ako si poradí s tým Evo. No Peťo, tak toto je pre mňa pamätný moment, pretože ja som ešte v Lanceri Evolution nesedel. Ako vnímaš ten skok z Yarisa sem? Už len keď zatváraš tie dvere, tak počúvaj. Áno, taký plecháčik. Je to väčší plecháčik, ale zároveň už prvé podobnosti tu sú. Je tu veľmi ostrá spojka, ja viem, že táto je modifikovaná. Radenie, veľmi podobné. Presné, krátke. Presné, krátke. A ďalšie, čo si všímam, je, že posed je tu ináč celkom podobný. Posed? Jo, je veľmi ostré riadenie. Majiteľ nám povedal, že tých koní tu má odhadom okolo 400, čiže o niečo viac, asi o 100, ale na druhej strane máme asi o 100 aj dačo kilogramov viacej. O 200. O 200 dokonca. Áno, Yaris váži 1280 kg, toto váži niečo cez 1500. A ideme. Dobrá reakcia na plyn. Wow. Vieš čo, cítiť, že Yaris má pokročilejšie ABS určite. A aj práca s hmotnosťou Yaris je úplne iná, aj takto. Áno. Ale tie Yokohamy sú brutálne. Tuto už len získavame strašne veľa času. Poď. A na to, že máme okolko dlhšie auto, tak do tej zákruty... Ono je relatívne úzke ináč, to je akože celkom výhoda. Tak prežili sme to my, auto, a dúfam, že aj Mišo, ktorý pozeral pri trati. Neboj sa, starali sme sa o to, nešli sme naplno. To základné, taká tá hutnosť rallyová, proste to je v obidvoch týchto autách. Prevodovka mi ináč ten Yaris pripomína asi najviac. To je fakt pocitovo proste úžasné. Viem, že toto auto tak, ako je teraz, by vzniknúť nemohlo. No to určite. Ale ten Yaris je k tomu podľa mňa v rámci tých možností najbližšie, ako sa dá. A teraz si poďme vypočuť, že či sme boli rýchlejší. Aj ty. Ja si myslím, že áno, pretože proste len na tých pneumatikách to spravilo veľa. Výkon to máš neskutočný. 40,1 malo Evo a 42,09 malo Yaris. Fú, tak to bola jazda, teda ti poviem. Bola. Silné dojmy, lebo naozaj pre mňa to je jeden zo splnených snov. Bolo to auto, ktoré sa mi dlho vyhýbalo. Mať príležitosť si na ňom takto zajazdiť v takýchto podmienkach a ešte v takomto veľmi vkusne upravenom kúse, musím povedať. My sa ešte do GR-kového Yarisu posadíme, avšak do takého obyčajnejšieho. Toto je naozaj veľmi špeciálna edícia, ktorej ladenie mal na starosti sám Kalle Rovanperä, to znamená dvojnásobný šampión vo VRC, a prináša do tohto auta celkom zaujímavé zmeny. Ale vieš čo, to by sme sa ho mohli spýtať osobne, že vlastne čo je tu v tomto aute také špeciálne a čo vlastne urobil on? Mohli by sme sa, minimálne by sme ho mohli pozdraviť. The biggest thing is, of course, what you can see outside is the livery. The car looks really cool. We have the own special livery on the car, and then on the technical side, biggest difference comes definitely from the differentials and the mapping of the differentials. There is different modes which we have been developing when we were testing the car. That's the biggest thing, maybe what you can feel, how the car drives and behaves on differential modes. And yeah, then of course we have a bit bigger rear wing on the car, and then small details on stitching and the design of the car. Do you like the car? Yes, I absolutely love it. I love how it looks and of course also how it drives. Do you have one at home? Not yet, but it's coming of course. Tak to bolo skrátke slovami majstra sveta v rally dvojnásobného. Iba 23-ročného momentálne. Takže... Mladý chalan, strašný talent. Videl si, ako driftuje? No, videl. Ja som to zažil a... A mám takého tušáka, že presne tieto skúsenosti a toto nadšenie pre drift sa premietlo aj sem do tohto auta. No tak máme tu špeciálny režim, ktorý sa volá Donut.
A okrem toho je tu režim Push Kale. Toto auto nie je len onálepkovaný GR Yaris. Je tu pár zásadných zmien a ten špeciálny zadný spoiler, ktorý je úplne unikátny pre Kale Rovanpera Edition a nemá ho ani verzia Ogier. Inak mimochodom, ďalších 200 kusov je GR Yaris Ogier, ktorý má zase svoje nastavenia, čiže je to super. Toyota má dvoch jazdcov a každý majú svoju vlastnú 200 kusovú limitovanú edíciu Yarisa s inými nastaveniami, iným lookom. No ale teda najviac, čo sa týka jazdy, pocítiš podľa mňa to nastavenie práve tej štvorkolky, lebo to je to, kde sa tie verzie odlišujú od bežných verzií aj medzi sebou. A špeciálne verzia Kale Rovanpera má vzadu rovnaký prevod diferenciálov ako vpredu. Yaris bol unikátny tým, že on vedel ako keby viac výkonu poslať dozadu vďaka tomu, že vzadu mal iný prevodový pomer na zadnom diferenciáli. To znamená, že napríklad na klskom povrchu vedeli zadné kolesa sa točiť trošku rýchlejšie ako predné. A všetok zvyšok riešila vlastne aktívna medzinápravová spojka, čiže ste mali rôzne režimy. Rovanpera tento režim nemá a vo výsledku to znamená, že na suchom asfalte toto auto jazdí presvedčivejšie, lebo predchádzajúci Yarison vedel niekedy tak zvláštne sa tlačiť cez predok. Toto vôbec nie je, toto auto je oveľa ostrejšie, ale čo som veľmi rád, tak napriek tomu, že tu máme tuhšie pružiny vpredu aj vzadu, to auto vôbec nestratilo na komforte, čo je pre mňa asi najväčšie plus Yarisu, lebo ja som vždy najviac chválil to, že toto je neskutočná okresková raketa a zároveň ten podvozok je až čarovne komfortný. No a ešte je tu jedna podstatná vec, spomínali sme, že 200 kusov na svete bude k dispozícii, ale zlá správa je, že sám Kale zobral len pre svojich kamarátov zhruba 20 kusov, takže už iba 180. Ježiš, toto je tak dobré auto, cítiš tú energiu toho motora. Malý trojvalček, ale točí 7000 otáčok a má energiu až úplne do konca. Toto je ináč tiež rozdiel oproti predchádzajúcej generácii. Predchádzajúci Yaris mal 261 koní, toto má 280. Máme tu lepšie chladenie oleja, lepšie chladenie vzduchu, dokonca intercooler. To aj vidíte, že on je vyťahnutý dopredu ako v starých tuningových autách a je dokonca vybavený ostrekom vody, ktorý my si tu môžeme takto zapnúť a schladiť ho. To znamená, že pod dlhodobou záťažou má toto auto o 15 koní viac ako bez tohto systému. Máme tu viac laserových zvarov, viac štrukturálneho lepidla, máme iné uloženie predných tlmičov. Proste toto je inžinierské porno, toto auto. Z tohto pohľadu si myslím, že ak sa bavíme o nejakej priamej konkurencii, tak toto auto nemá priamu konkurenciu. No nie z dnešných čias. Práve preto sme vyťahli to Evo, lebo to bolo auto, ktoré bolo tiež predimenzované maximálne, malo aktívne diferenciály, to isté máme aj tu. Proste tá technika tohto auta, si predstav, torsen vpredu, torsen vzadu, aktívny diferenciál v strede, štvorpiesty vpredu, dvojpiesty vzadu, proste chladenie brzd, chladenie oleja, nové, ľahšie a pevnejšie piesty, je tu iný ventilový rozvod. To, čím Yaris bol taký dobrý, zostalo. Mínus tá jedna vec, ktorá naozaj je pre mňa úplne najdôležitejšia a to je posed za volantom. Veľké ohnivé plamenné diskusie na celom internete, ako to vyzerá na prd, to teraz citujem, ako je to nemožné, ako je to plastikové, blá, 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 blá. Samotní jazdci, keď som sa s nimi bavil na prezentácii, a aj Kale dokonca hovoril, že ten interiér mu pripomína pretekárske auto. Áno. A že takto je to OK. Pretože toto je tvar reálne motek jednotky veľkej. A toto tu simuluje ten panel ovládací, ktorý oni majú, kde majú tie prepínače. A krásne natočené na vodiča. My sa samozrejme tomuto ešte povenujeme aj priamo v recenzii, keď budeme mať automatový gierkový Yaris. Mimochodom, chytaj. Dobrá váha, čo? Chcem len upozorniť nového majiteľa GR Yaris Rovanpera Edition, že neviem, kde sa podiela hlavica páky, to už nám takto dali bez nej. Ale faktom je, že je strašne ťažká. Áno, ona je vážená. Pointa je, že naozaj, keď máte takúto ťažkú hlavicu, tak vlastne vydáte tej páke len ten prvotný impuls a tá hlavica vám už doklepne ten pohyb. Nech si hovorí, kto chce, čo chce, o Civicoch, Type R a tak ďalej, ale toto je jedna z najlepších manuálnych prevodoviek, aké momentálne poznám. Aj čo sa týka presnosti, pozrite sa, toto je vôľa v neutrále. Nič, nula. V trojke, nič, nepohneš tým proste. Toto je jedna vec, ktorú to Evo malo úplne rovnakú. Musím pozrieť aj na ten otáčkomer, ktorý tam na mňa svieti. Prešli sme teda na digitálnu verziu voči tej predfaceliftovej, ktorá bola ešte analóg.
A toto je podľa mňa obrovský posun vpred a strašne sa to hodí aj do tých budíkov. Keď si dáš iný ten režim, tak sú tam iné budíky a hlavne ti ukazuje aj zaradenú rýchlosť. To je akože jaká vec. Dôležité je, že ukazuje tlaky v pneumatikách a teploty prevádzkových kvapalín a tlak oleja, čiže všetky dôležité veci naozaj mám tu. Tuto máte konečne možnosť vypnúť si to umelé prifarbenie zvuku. Máte dokonca 4 úrovne, čo je super, veľmi oceňujem. Ale ešte viac by som ocenil, keby tomuto autu trošku dali ten ozajstný zvuk, ten proste trošku viac výfuku, možno ešte trošku viac to sanie, lebo počuť turbo, počuť aj ako si odfúkne, ale veľmi tak... Strašne sa mi páči, aké plynulé reakcie to má na riadenie. Proste to auto vôbec nezakľakáva, trošku sa nakloní, prenesie tú hmotnosť, nechá ťa to precítiť. Nový pisklavý asfalt. Dáme push, ale push. Musíme počkať, kým sa nám zohrejú tie gumy. A už tu máme spomalovača. 7000 otáčok na trojvalci. Také malé rally auto, proste jak to pracuje, vieš, že nevytrestá ťa to, krásne to komunikuje tie svoje limity. Dvojka s medziplynom. Krásne. A teraz zadok, pozri sa normálne, cítil si to? Jak nás to pod plynom stočilo trošku. Tie brzdy sú neskutočné, fakt, toto je... Ja neviem, či na okreske nájdeš rýchlejšie auto, než je toto. To je normálne, že chirurgicky presná prevodovka. Úplne tam niekde ten etalón Honda S2000, ale toto je minimálne tak dobre. Minimálne. Určite. Musím hneď pochváliť ten výhľad, čo ty si hovoril spoza volantu. Naozaj je to tak, že o mnoho lepšie a viac vidím von. Hlavne už mi vôbec nezavádza ten štít alebo tieto prístroje. Áno, aj zrkadielko je vyššie. Na jednej strane aj rôzne levely vodičov si to dokážu vychutnať. Ono nemá tendenciu ti ukusnúť hlavu. Áno. Chceš sa voziť v rámci nejakých limitov, úplne v pohode, aj tak máš z toho radosť. Neuveriteľné. Áno, to je to, čo sa mi páči. Hovorím, už jediné to doklepnutie by bol nejaký prirodzený zvuk lepší. Ten obmedzovač. No pozri sa, teraz sa zase skľudníme. Áno. Máme tiché, komfortné auto. Áno, fantázia. Ako hovorím, z tohto auta srší charakter. Ten trojvalec tomu pridáva, lebo on má taký chuligánsky proste zvuk. Že celkovo to auto je tak dobre vyladené. Funguje fantasticky. Aj z môjho pohľadu amatérskeho jazdca, z pohľadu teba ako lepšieho jazdca. A musím vysekať jednu obrovskú poklonu Toyote. Ja si nepamätám, kedy v histórii, naposledy možno v 90. rokoch, kedy Toyota mala toľko modelov v ponuke, že si nevedel vybrať na každý deň, na víkendy. Sliny tečú z toho. Obrovský klobúk dole aj pred importérom slovenským, že takú limitovanú edíciu, ako je práve Kalle Rovanpera, sme mohli dostať do svojich rúk na chvíľku, aby sme si ju vyskúšali. No a keď spomíname Kalleho, tak máme pre vás ešte jeden odkaz. Hi, it's Kalle Rovanpera here. I want to say hi to all the fans in Slovakia. No a ja pevne dúfam, že onedlho teda vyskúšame aj automatovú verziu už toho civilnejšieho Yarisu GR, ale ten nemá dôvod byť o nič horší. Bude len iný. Nie, bude len iný. Výkon rovnaký, odpruženie rovnaké, naladenie štvorkolky iné a pádielka pod volantom ako bonus. To je niečo pre mňa. Ja viem. Komfortný prvok. Ale toto tiež nie je zlé uznať s tými medziplynmi. Takže vidíme sa pri ďalšom videu a túto páku by si mohol teraz odmontovať, kým skončí. Či to sa nahráva teraz? A teraz sa nahráva, takže... Dobre. Tak toto ukončíme, ne?